jave. Spravil sa mu šíber na hlave. Mal on dávno, dávno veľký sen. Kúpiť čopra a sám byť ako ten Joe Rockefeller. Rockefeller, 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 Rockefeller. Čau! V piatok chcel ísť na zraz motorek. Vymenil si rannú úterek. Skoro spustíme hlasovanie o najkrajšiu motorku na Motoružiach 2026. Zároveň by som jedným týkom rád dodal, hľadá sa značka EŠPZ z motorky. Prosím, ak ju nájdete niekde v areáli alebo mimo, už sa našla? Už sa našla. Paráda, ďakujeme. 282 môže byť. Ďakujeme.